Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Dnes to bude veľmi voňavé, veľmi svieže, veľmi jarné a keď sa zadarí, tak aj letné. To podľa toho, či tie kvetiny, ktoré si zasadíte do záhrady, vydržia. Moje meno je Miriam Jarošová a o takých tých príjemnejších, voňavých témach sa budem rozprávať s chlapcami, ktorých určite poznáte pán Čurda a pán Lašak. Vítajte. Ďakujeme za privítanie. Ahoj, ahoj. Pekný deň tak určite ste pochopili, že sa budeme rozprávať o záhradách. Hej, čo dať do záhrady, čo nedať do záhrady, či sa nejako e, kvetinky posunuli z juhu na sever a opačne, pretože neviem, či sa to iba mne zdá, ale ako si tie 4 ročné obdobia, čo si budeme hovoriť, stále ešte žijeme v 4 ročných obdobiach, sme v stredných zemepisných šírkach, ale ako si sa tie 4 ročné obdobia strácajú. A vy by ste mi to mohli buď potvrdiť alebo vyvrátiť, lebo vy sa v našich záhradách pohybujete veľmi často a naprieč celým Slovenskom. Niekedy sa aj my v tom strácame, ale naozaj tie štyri obdobia stále ešte sú a my sa musíme prispôsobiť tomu, čo sa tu v poslednej dobe deje. Takže je to naozaj veľmi taká kreatívna alebo tvorivá činnosť a veľmi sa to mení, čiže našou úlohou je sa čo najlepšie na to prispôsobiť a nastaviť. A takto vlastne komunikovať aj veci medzi ľudí. Na druhú stranu, ale musíme potvrdiť tvoje obavy, alebo ten tvoj... Tvoje, ten tvoj zmetok, lebo sme sme aj my, skutočne tie 4 ročné obdobie, sú tu síce, ale už je to miestami rok od roka, už iba taký, iba taký, tak, taká nostalgia, taký nostalgický závan, taký odkaz na minulosť, pretože sa veľmi tie, tie rozdiely sa veľmi stierajú. A pravdou je, že rastliny sa neriadia kalendárom, ako my ľudia. Rastliny sa riadia sumou teplu od pôdy a vzduchu. A, svitu a, a, a vlhkosťou. Aj. Čiže oni... E, bežne sa nám stáva, tu naozaj, kedy si nebolo, že pracujeme v záhrade ešte v decembri, smelo, dva roky dozadu sme tri dni pred štedrým dňom zakladali záhradu bez obáv. Akože v decembri sa... ste zakladali záhradu bez toho, aby ste sa báli, že to vymrzne, alebo že to... Aniž také sa ani nestalo, pretože Áno. prvý skutočný sneh napadol až niekedy v januári. Rastliny mali dostatok času sa zakoreniť. Zakoreniť, jasne, mali vláhu, takže to išlo. Áno, Áno, v tom čase práve, že boli, boli veľmi ideálne podmienky na to, Áno, aby sa zakoreniť. Ne, Nám ľuďom už bolo možno trošku nekomfortne, trošku sichravo, ale im to bolo úplne príjemné. Takže aj takéto zvláštnosti sa dejú, čiže to len tak na úvod, že naozaj sa niečo mení. Súhlasíme. O... Vy to robíte už dostatočne dlhú dobu na to, aby ste ozaj mohli mať nielen také, že zdá sa mi to, ale aby ste ozaj mali aj reálne skúsenosti s tým, čo sa v našich záhradách, budeme sa baviť viac o krásnych záhradách, ako o nejakých jadrovinách a iných v e, tej druhej časti za domom. Takže keď ste začínali, čo bolo také bežné, že si Slováci dávali do záhrady a vedeli, že im to tam vydrží? Takého lajkovo ľuďového ktorý z ktorého sa dali naozaj vytvárať krásne boskety, rôzne tvary. Bol to veľmi hustý, stále krík. Ale teraz prišli tie... Tie nádherne sfarbené červy či huseničky, ktoré to naozaj veľmi ale nepekne zožerú. To je taký paradox. Naozaj to bolo to, čo sme kedysi úplne pokojne mohli zadiť na záhrady a naozaj malo to trvanlivosť. Stretovali sme sa s kríkmi, ktoré mali niekoľko desiatok rokov, uh -huh. boli zdravé, fungovali, boli to nádherné tvary, boli rozrastené, živé ploty z toho boli rôzne figurálne prvky. Uh -huh. Dnes, bohužiaľ, dnes žiaľ už to v podstate nie je uh -huh. Jedna taká otázka. Tí škoci uh, boli tu prirodzene, ale len sa teda nejak ako, že sa im tak zadarilo, alebo tiež od niekiaľ prišli, lebo tu mali podmienky. Zrazu. Sú introdukovaní. Sú introdukovaní Áno, to znamená, sem, že prišli sem. Prišli sem a nemajú predátora. Áno, nie. To je, nikto, kto by ich ničil. To je prípad tej viačky. Uh -huh. Iné to je napríklad v prípade TUI, ktoré sme desiatky rokov, my ako ľudia všeobecne, a nielen tu na Slovensku, používali veľmi nesprávne do radoviek, do monokultúr mm -hmm. a tie teraz trpia viacerými škodcami. Tam je naozaj, tam sú škodce, ktoré sú hmyzného pôvodu, následne keď sú atakované týmto škodcami, sú potom atakované rôznymi hubami, vírusmi, baktériami. A to už potom dokončia, vlastne. ako, ako, áno, a to ide ako požiar na savane. Čiže toto tu bolo, ale je to kumulované. Tiež mm -hmm. aj vďaka tomu, že tá klíma je taká, alebo to počasie je také vrtkavé, tak tie rastliny nemajú takú, takú schopnosť. Mm -hmm. Takže najskôr bol ten buxus, čo si teda ty hovoril, Ferry. Potom boli tie tujky. A čo je teraz? Alebo čo, čo sa s týmto udialo? Posunulo sa to niekde v severnejšie, kde si to nahľadá nové teritoria? Čo, alebo to bolo vymenené za niečo úplne iné? To, to je viac ako keby taký skupín. Jedna je teraz skupina, typický príklad je Krušpán, že uh -huh. tu máme introdukovaného škodcu. Potom sú tu tie tuje, ktoré vlastne trpia škodcami, ktoré tu aj boli. Nie sú iba introdukované, uh -huh. len prosto majú podkopanú imunitu alebo tú obrannú schopnosť. Okrem iného. A potom sú tu, je tu ďalšia skupina rastlín, ktoré majú rady dokonca slnko, ale keď sú tie najväčšie, tie píky, tie vrcholy v lete, najviac pečie, aj, tým tak tým máme skúsenosť 5 rokov dozadu, v Prelankyrcheni sme robili záhradu, afgánska levandule sa tomu hovorí, mm -hmm. ľudovo, perovskia, tak áno. aj tá mala, aby tie vršky a to už je čo povedať, lebo áno, to rastlina, však... ktorá na to prispôsobená, má ona je, úč, ona je z tej, z tej oblasti, áno, takže áno, už áno, aj tu bolo tie áno, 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 to, to je ďalšia skupina. Očakávali sme, že to naozaj tieto skupina s tým dajú, ale vidíme, že v tomto podnebi naozaj možno, že je suchšie, alebo neviem, nejaký rozdiel je, ale na naši podmienky naozaj nie sú doslova vhodné, hlavne v tých letách. Už dneska nie sú možno problémy zimy, ktoré tu sú náhodile a na dva, na tri dní, ale tie horúce, naozaj výrazne horúce, až by som povedal, že žeravé leta, to je väčší možno problém. A čo sa týka toho posunu, tak áno, je tu istý posun medzi juhom a severom. Ja by som skôr povedal tak, ono sa to posúva Časovo ten, ten interval sa zväčšuje, ten rozdiel. Že kedy uh -huh. ste bol tak týždeň a pol, možno, že v predstiu sme boli tu na juhozápade, niečo rozkvitlo, týždeň a pol na to rozkvitlo aj, aj v strede a na severe, potom tak dva týždne, dva a pol, teraz už pozorujeme, že aj trojtýždňový týžňový rozdiel, he? že tu už orgány sú dávno odkvitnuté, okolo Banskej Bystrice boli sme to nedávno dva dní dozadu, v plnom kvete napríklad. Uh -huh. No, to, to hovoríte o takých tých, akože naj, najväčších rozdieloch. Sú rozdiely toto boli teploty, ale sú rozdiely napríklad aj v zrážkových pomeroch. Veľmi. Rastliny veľmi trpia tou nepravidelnou distribúciou vláhy počas roka. No, to, ty... je, to je, znakom tej klimatickej zmeny, hej, že, že chýbajú také tie veľkoplošné zrážky, na ano. ktoré sme boli zvyknutí, že prišiel nejaký front, zavlažil, išiel ďalej, zavlažil menej, ale zavlažil. Hej, teraz to je všetko oprehánka a Burka. Ty si Mirka veľmi múdro už dávnejšie poznamenala, že keď sme mali takúto debatu, že ono tie zrážky ho keby nie, že ubúdajú, oni sa len veľmi nepravi, nepravidelne distribuujú. Distribujú, hej. Čiže máme tu možno ten úhrn v rámci toho roka rovnaký, to, to vieš ty, máme. ale máme, ale my môžeme potvrdiť to, že je veľmi, veľmi nepravidelný. A to teraz Tiež. Človek si myslí, bežne si myslíme, že je sucho, rastlina trpí, dobre, potom prídu prívalové dažde, no konečne je dobre. Ale nie je to Ale tak. Rastlina je dobre iba chvíľu, kým sa nenasytí ten pôdny komplex, ten pôdny profil a do istej miery je to dobré a potom už keď sa ten pôdny profil nasytí tou vlahou, začne tá voda vytláčať vzduch z oblasti koronového systému a už je zase zle. A, zase a na... sa to zase preklopí no, do už, opačného negatíva. Tu, platí to príznačie slovenské, a všetko veľa škodí. Ale čo je moc, to je moc. To je moc no. Niektoré transcíke ešte platia. Ano, ta, tak je áno, tak takéto áno. to áno hej. Lebo naozaj tá distribúcia je čoraz nepravidelnejšia a sú veľa väčšie výkyvy. A nielen teraz zrážkové, ale aj teplotné. Uh -huh. A toto keď sa v podstate zráta alebo nebude zautočiť dvojmu, tak naozaj tie rasení sú doslova, že konsternované a doslova niekedy nevedia, čo so sebou. Nemajú no, komu no, Nožičky hej. nemajú sa, tiaľ, no. to <laughs> sa <laughs> ešte, nebudarilo. Že by vysunuli a <laughs> Ale vyšli by o 100 km ďalej. Vyššie no. nikam. No? Takže oni sa na to musia ináč nastaviť, prispôsobiť. Oni možno naozaj spomalia tie, tie vlastne tie vnútorné tie procesy. procesy hej. Ale aj v tomto sa im nejakým spôsobom snažíme pomôcť. Uh -huh. Lebo naozaj je to doslože vražedné. Uh -huh. Niekedy je to v lete o tom, že aby vôbec nevyskli, alebo aby to nevzdali. Čiže uh -huh. pomôcť im tak, aby vôbec okresťaníte sa, zastavíte svoj ráz, alebo rozvoj, ale hlavne prežite. A keď pomíne to najhoršie, tento najhoršie inferno, ano, tak sa znova pomaličky to, pozvolná, hej. jak ticho po burke začíname no, rozrastať. Môže sa, môže sa stať, že pod vplyvom takýchto uh, sice Veľmi pre nás, možno pre ľudí príjemných, je teplo, neprší, je niekoľko dní, vyslovene, že horúčava, my sme niekde na, na kúpalisku. Môže sa stať, že tá rastlina úplne že zastaví svoj vývoj a potom, nechcem povedať, že sa nerozbehne, ale potom už vlastne nemusí ani dosiahnuť takú tú krásu, kvôli ktorej sme si umysadili. Deje sa to, deje sa to, je to dnes bežné, preto sme radi za akýkoľvek progres, nie automaticky, že po výsadbe záhradky, záhradky alebo krásneho záona do roka, do dňa máme efekt. Z toho. No, hej inak by to tak nemalo byť, nemali by sa až tak ako keby tlačiť na seba, väčšinou ten plánovanie stavia o dva roky. Ale je pravdou, že skutočne áno, toto sa deje. Tie rastlinky sa sústredia presne ako František teraz načetol. Oni v, tých v tom nepriaznivom období sa sústredia na to, aby vôbec prežili. Aby prežili hej. Oni samozrejme ďalej fotosyntetizujú, ďalej fungujú, ano. ale tú energiu neinvestujú do rastu a, a do rozvoja. Čoho to ukladajú, ale, do nie, treba sa snažia, snažia sa treba o, o to, aby im na bunkovej úrovni zhrúbili steny, aby Aha, prekonali áno, či, či už, už tú horúčavu, či už mráz. Čiže vtedy nie sú prírastky, ani nie sú žiadúce. Teraz funguje ako dobré prosperujúca firma, ktorá si povie, že teraz ako keby hlavne musím prežiť, nemusím uh -huh. mať získy. Že investuje do obrany. Musí, ah, áno, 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 doslova, áno musím, uh -huh. musím prežiť. Této, musím, toto musím prežiť. Tento stres sú, musím prežiť a potom sa rozviniem. Vtedy sú výdavky na obranu vyššie ako 2%. <laughs> <laughs> áno, rast, rastí na to. Rastli je, je to paradoxálne, ale paralýza proste tam sú. Áno, je áno, to tam, je to tak. Je to je tak, to tak no. Mm -hmm. no, predstavte si, že mám nejaký pozemok taký, kde by som si chcela urobiť príjemnú, zelenú oázu, aby som sa odskorej od skorej jary na juhu, už teda vlastne od začiatku januára, lebo my vieme, že veľké vegetačné obdobie dole na podunajskej nížine pomaličky trvá celý rok, pretože tie teploty už nejdú tak, tak nadol, ako sme boli kedysi zvyknutí. Tak čo by som si tam mala dať, aby my tie rastlinky prežili stále horúcejšie leta, stále tie leta, ktoré sú nielen horúce, ale aj vysoká vlhkosť, vyslovene taká nejaká, nechcem povedať, že, že nejaké tajsko, ale niečo také s veľmi vysokou vlhkosťou, aj s veľmi vysokou teplotou vzduchu a ešte aj, aby mi to prinášalo radosť. Ja by som možno tak ešte tak doplnil k tej členitosti a rôznorodosti Slovenska. No. Že vidíš, na juhu trvá tá sezona letná, ako keby no. takmer bez možno, nejakých, nejakých pár dní, možno mesiaca, takmer celý rok. A napríklad na Hore hroní sa hovorí, že keby nebolo júla, august, tak je celkom pekná zimná sezóna celý álo, rok. Álo, čiže... álo, a to júlia, je len střed Slovenska neku, a, hej, a hej, už sa no. bavíme o celoročnej zimnej sezóne. Čiže álo. tie rozdiely sú naozaj veľmi veľké a sú rôzne stránia svojej, ktoré sa možno paradoxne vymykajú tej, tej, tej výšky a tej, Takže tej lokalizácii. Takže tam potom treba, prepáč, tam potom treba brať do úvahy, že mám nejakú špecifickú polohu a nemôžem silou mocou tam tlačiť nejakú rastlinu alebo okrasnú drevinu, lebo ona aj keby som čo robil, jednoducho nemá tam tie podmienky. Vždycky sa snažíme pozovať okolia a všimnúť si, čomu sa darí, aby sme na tom mohli nadviazať. Nie za každú cenu tam pchať doslova niečo, čo sú domáci, alebo áno, to videli, áno. že u kamaráda, u, u suseda, kamar... áno, to... To, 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 u kolegu, áno, alebo všetva, to, to funguje, áno, to tak to musí aj u mňa ja som Ej, šéf, hej. u môjho zamestnanca to funguje, dajme to tam, Alô, ja nie v poli, je to tak. Ja a to Slovenské je pritom malé, že tu sú malé Máme -hmm. no, Naozaj malú krajinu, ale neuveriteľne členenú. Fakt, ako je tu veľa, aj to geologické podložie, tým to vlastne začína, lebo je tu mm -hmm. veľa pohorí, ktoré sú vyvrástnené, pohoria, ktoré sú sopečného pôvodu, ten podklad, už ten geologický podklad a tie podotvorné vrstvy, ako keby sú, sú rozdielne, máme tu množstvo typov pôd, a samozrejme, máme tu aj ten členitý povrch, ktorý robí doslova takú mikroklímu, alebo dáva, dáva tým kotlinám jednotlivým alebo tým regiónom také špecifické, špecifické podmienky. Čiže na to treba veľmi prihliadať. A uh -huh. no, k tej tvojej otázke, Mirka, je to naozaj také tajsko, keď hovoríš, že, že aj, aj, aj výpek, aj vlaha. Prvý moment, v prvom momente mi napadla jedna vec, ktorá by vedela vykryť veľkú potrebu okrasnej výsadby v podmínkach južnejších Álo. u nás na Slovensku. Tak báme sa tak, že južnejšie, tak, he? tak juh, stred a sever. Tak. Tá vláha je tam trošku také úskalý, lebo to je zase ďalší ekvalizer, ktorý by treba brať do úvahy, alebo ďalší limit. Ale ak, si, ak, ak, predpokladáme, že by sme mali záhony, ktoré sú treba odrenážované, alebo by sme použili druhy, ktoré tam, tak vo veľkej miere my môžeme použiť na takéto niečo letničky. Letničky, ktoré doplňajú trvalú výsadbu, potažmo aj nejaké jarné cibuloviny, ktoré by sa vlastne prestredali s tými letničkami. Uh, trvalek je veľa, dá sa. Veľmi pekné sú koropsisy, krásnočka, ktoré dokonca zvládajú, my ich dávame vlastne na taký ten cíp, keď máš ostrý cíp. Prepač, krásnočko to má taký ten čierny strec? Koropsis, to je bergenia. To je, to je, to bergenia, to je táto, ale Goldsturm, prídeme na to. áno, viem, ten čierny ste tak, alebo taký tmavohnedý, tmavohnedý a, tie, také, tie, no. to je Dobre, hovor, hovor ďalej. Stojíš hovor. na kabli to preto. <laughs> hovor ďalej, hovor ďalej. Ale vie, viem čo myslíš, viem čo myslíš. No, prídeme na to neskôr, no. ale vieme, vieme. Uh, má tiež žlté kvietky. No. Podobná toho kvetu, len ten stred má je trošku väčší uh -huh. a nie je nie je tmavý, uh -huh. ale a je nižšia, ale je dobré na na ňom na tomto krásnočku to, že že ono zvláda, teda my to tu dávame do takých tých uh, rohov, okrasných záhonov, ktoré priamo susedia s uh, trávnikom, kde sú nejaké prestreky tej vody a teda on to unesie alebo Aha. zvládne to. Hej, že Takže taky, jemu to nevadí, keď na neho viac... Plné slnečné a voda. Áno, toto to splňa. Je viac druhov, ktoré toto splňajú, ale doplnil by som to určite o letničky, ktoré, vravím, niektoré vedia aj viac tej vody zvládnuť, ale hlavne ten plný úpek zvládnu, pretože pochádzajú hlavne z takých oblastí, mhm. veľa z nich pochádza z Afriky, kde je tá teplota v rámci toho roka oveľa vyššia a vedia vytvoriť veľmi pekný efekt toho bohatého kvitnutia. Mm -hmm. My rádi a často vysievame Cíny, napríklad, to sú mohutné, mm -hmm. tie dokážu robiť naozaj dokonca Cíne taký... nemám rada. Možno no... kvôli tým chlpkom, čo, čo mám. <laughs> áno, Také, je to... Rozumieš, hey, rozumieš, je to, áno, to, áno, to zás... keď sa mi niekde zapichne, nemám rada. Nie je to príjemné, to Dobre. je pravda. Toto mám na juhu. Keď by som bola niekde v okolí, ja neviem, prievidza, Puchov a išla by som potom rovnobežne ďalej na východ. Tam pravdepodobne niečo iné by som musela dať, aby, to, aby som to mala pekné celý, celý, nechcem povedať, že celý rok, ale čo najdlhšie, poviem tak, čo najdlhšie. Tak tam už samozrejme do takých tých drevitejších uh, druhov, ktoré kvitnú a tiež ideálne, keď môžem pracovať so slnečným stanovišťom. Keď máme priestor otočený na slnko, alebo je nebude na juh na ju orientovaný, je stále lepšie, ako keby to je, keď to je severní strana, strana, pretože na ne sa moc tomu teda toho nedarí a možno tam je len možno otázka dať nejakých, nejakých ličnanov, ktorých je na severe samozrejme dosť. A jediný tie klázy dokážu ako keby vykryť takú tú potrebu nejakej izolácie alebo nejaké zelenie v tom uh -huh. nebude na našom pozemku alebo na tej našej stráni. Uh -huh. Ale osvedčilo sa nám a teraz sa vrátim už sme si spomenuli je to rudbekia. Mm, ale rudbekia má aj iné ako žlté. Rudbekia má aj také, má, má také ako, že to už rudbequia... závisí od rody. Odrody. Od, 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 od kultiváru. Ale nám sa osvedčila napríklad tá, a mohutné trh si vytvára pekne sa šíri do, do priestoru, do záhonu, keď je dáme priestor, keď tam mm -hmm. nie je textilia, keď tam nie je nejaká kamená nástelka, ale je tam prirodzená taká kompostovo drevitá nástelka so substratom zmiešaná, tak sa krásne šíri dokonca aj nad breznom. Nad, čím, až takto, až sadili, sme, usádli, je, áno, sme do záhrady, ktoré je nad breznom. Je ten svak dokonca mierne obrátený, aj nie, nie úplne na juh. Mm -hmm. A naozaj mm -hmm. sa tam šíri, veľmi pekne sa rozrastá, roky tam funguje, dali sme také tri hniezda ktoré sú teraz násobne spánia, väčšie. Hej? Aj to veľmi pekné. Naozaj až, na až, až, až nad rámec toho, čo sme chceli pôvodne. Ale naozaj tam asi veľkú úlohu zhorova to, že ten je na svahu. Mm -hmm. Tam tá, tá voda sa nedržia a stieka aj, dole. Pekne, proste, stieka že, dole. Aj, aj, aj. je veľmi dôležité, že tam... tam, s tou vodou by bol problém, keby to bolo v, v rovinke. Ale našťastie ten sever Slovenska je taký kopcovitejší, takže je tam títo stanovišťa sú väčšinou také odrednážované. A Paradoxne sa tam dá niektorým druhom, ktoré sme aj... Ja, aj, sme aj ne, netušili sme, do... bol to zámer. Sú, sú možno u... menšie, raz to možno pomalšie, ale možno, zasa kolonizujú si ten priestor. Aha. Zase sme s tým, že toto by tam fungovať, vyšlo nám to. Nie je taká mohutná ako tu na juhu, ale je ten efekt dáva a je naozaj veľmi pekná a teší domácich roky už, roky, mm -hmm. rokuce. No toto máme teda streda toho to a keby sme išli úplne do takých tých našich, že uh, my to máme v meteorológii, že naše tie studené kraje, Kisuce, orava, Liptov, spíš zamagurie, tam, čo by ma mohlo tešiť čo najdlhšie, lebo ja sa priznám, že uh, na Kisuciach o takomto čase, teda v tej uh, druhej polovici apríla by som ešte letničky von nedávala, nie, určite a určite nie. by som si aj rozmyslela, že či tam dať niečo, nejaký flox alebo niečo, čo by tam mohlo v lete zakvitnúť, lebo tam sa môže v, aj v priebehu leta dostať teplota v prízemnej vrstve veľmi blízko nule a čo s tým potom? Určite. V týchto oblastiach, tých, ako, hovorí, ako hovoríte vy, tých studenších, je najrušenejšia letnička zemiak, nie? Preto <laughs> Áno, áno. Tak kvitne, a tiež sa má rozličné farby. No, sa áno. vidieť prispôsobiť, <laughs> že až keď sa nejaký efekt. Dobre, <laughs> a keď si nechcem dať zemiak do prednej záhrady, ale, ale chcem si tam dať niečo. Či, ale, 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 ale zemiak môže <laughs> byť celkom pekný v tej záhrade. Ale, ale veď, keď si, no, dobre, veď kedy si, keď sa to sem donieslo z, z Ameriky, tak sa to predávalo ako okra, teda predávalo sa to, dávalo do tých bohatších rodov ako okrasná rastlina. Okrasná tak, ako zahrad. chápem, chápem. Áno, Ale čo... Aj baklažan krásne kvitne, keď už sme teda... Áno, baklažan tiež veľmi pekne ale čo tam teda dať, aby, aby ma to čo najdlhšie tešilo, bez toho, aby som sa musela báť, že každý druhý týždeň budem musieť mm -hmm. dosádzať, lebo mi to... Ja myslím, že už aj tam povede. sa dá, ako keby ono sa tam naozaj posúva. Isté, tam ten termín treba zvyložiť letníček v kochliku alebo v hrantiku, ktoré má obmedzený priestor na koreňovú <coughs> sústavu, to by som si zvážil, to by som až po tých mrznutých, alebo mm -hmm. mrznutých, ako hovorí František. Ale do tých záhán už dnes tam letničky, letničky, trvalky môžu byť hlavne také, ktoré sa vysmenujú a veľmi, veľmi teda vedia obrašiť. A pokiaľ by som išla aj do dvojročiek, ja si myslím, že napríklad Digitalis by tam celkom náprstník by tam celkom mohol fungovať. Som, som šla, že čo, áno, lebo ano. ten fungoval, čo si pamätám ešte za môjho detstva aj v podkrkonoši u mojej babičky a uh -huh. to tam boli naozaj že drsné drsné zimy. Uh -huh. A mala tam rôzne skálničky. Čiže dá sa Bergenia určite, áno, ako, áno. Dá, dá, sa aj tam vyskladať, nemyslím si, že to je až také markantné, že tam iste niektoré druhy možno s to volivo by som už tak nejako tam nerátal, čo je teraz taký, také celkom módne, že tu si to ľudia dávajú do čerpníku a dokonca už, už aj sa sa aj, aj do zeme. Videla som, videla som už aj áno. normálne v záhrade a podľa toho, aký to mal kmeň, tak buď dal za to veľa peňazí, alebo to tam už určite... Ale učas, alebo mal veľkú Alebo, <laughs> že to tam už teda dlhšie rastlo, lebo naozaj už na tom kmeni bolo poznať, že, že to nie je čerstvé. Ja som Myslím. dokonca počul, jedna pani povedala. Uh -huh. Že bola palma vysadená Palmus... na liptove. Ja Aj na Liptove. No, lebo... a aj na Kizúciach, no tak. Lebo v tak Galante som palmy teda v záhrade videla, videla. Mhm. Tam je to také častejšie, naozaj tam to dokáže aj prežiť a hm, to zazimovanie nie je nejaké komplikované. Mhm. Sú možno naozaj nejakých, pár nocí môže byť takých kritických, ano. ale úplne na situácie na Liptove, kde hm, doslova zimujú, takže skupinkujú tieto pálmy v jednom priestore, vytvoria ale veľké lešenie, zafolijú to a vytvoria takú mikroklímu tak, tak z... viacero druhov alebo viacerých ako ľudí a proste takto to pomôžu tomu prežiť a potom to zase rozdistribujú na miesto, kde to má ísť, lebo je to čerebníkov, dá sa s tým mm -hmm. v podstate hýbať. No. Možno sa robí tom tak hlúpo a stojí tá námaha za, za to všetko. Teda, aby som to preložila, rastú tie palmia prospievajú aj na tom liptove alebo na tých kyselách? To je otázka, je to možno v tomto prípade musíme že ešte viac vkusu, tie mm -hmm. podmienky naozaj nie sú na to ešte také, aby to tu bežne fungovalo a tá námaha je troška viacej ako uh -huh. by sa mohlo zdať. Ale, ale keď mi to urobí radosť, tak... Ako, ja poviem tak, že existujú palmy, ktoré sú naozaj mrazozdorné. To sú také tie zimalaj, že dá sa aj ako keby Dobre. na tomto stavať. Ale za mňa, ja tiež neberiem ľuďom ich, ich pohľad na vec. Je to každého osobná vec, alebo teda osobný, možno taký nejaká preferencia, vec so osobné preferencie. Mne sa to, priznám sa, nepáči. Ja som, ja som, taký konzervatívny. Mne sa nepáči predstava, že, že Liptov treba Palma, alebo Kisúca Palma. Je to také fakt, že, že už už tuto to ťažko príjmam na juhu. Mm -hmm. Áno, lebo nie je to tu typické. Nie je to, he? presne no. tak, je to, ja som naozaj, že, že vnímam, alebo vnímame, že sa mení aj to počasie a teplota stúpa, ale nemyslím si, že to je až také markantné, aby sa tu úplne obratili úplne hore obratilo na iné, a urobili si tu z toho Severnú Afriku. Už, <laughs> <taký, laughs> už dosť, že tu máme, taký, už že tu mediterán, že teda okej, okay, že my sme už teraz sadili dokonca aj grátové jablčko do, do záhrady, čo už je tiež teda celkom punk, že, ja, že nie do čepníka. No. ale Ale, ale do je zeme. to stále bližšie k nám ako tie, tie úplne najvzdialenejšie druhy rastlín, mm -hmm. ktoré naozaj ešte mm -hmm. také prirodzené tu nie sú. No. Ja som si priznal sa veľmi dlho zvykal aj na figu. Dnes to už tá figa je, akože už je tu v podstate doma, mm -hmm. ale ja som naozaj v tomto no, taký konzervatívny. A, a taký no, pri pozastavení ja som prosto dlho, dlho aj, aj figu nevedel stráviť. A kým som ho nejako prijal a akceptoval, tak mi to chvíľu trvalo. Ja som taký spomalenší v tomto. Teraz sú trávite celkom úplne bežne. V akože, ako... tej trávacej procese sú už také hladšie. Ale, hladšie, hej, hej, ale tiež to na No Veľmi uh, veľa je aj o všelijakých tých záhradných uh, centrách, kde teda človek chodí a prípada si tam, že, že čo by som si ešte kúpil a keď si toto nekúpim, tak má potom pocit, že mal som si to kúpiť a dať do záhrady. Veľmi veľa je tam oleandrov. Tiež teda... Prvýkrát som to videla niekde tak akože na juhu. E, viem, že moja mama si doniesla nejakú vetvičku a potom to pestovala a starala sa o to a dosť dlho teda to, ten oleander vydržal, až jednu studenú zimu nevydržal, napriek tomu, že to mama teda e, ukladala preč. Sú už teraz tie oleandre, nechcem povedať, že prispôsobené, respektíve už je to naše počasie a podnebie také, že, že to tu prežívajú aj oleandre. Celkom sa to podľa že na Slovensku si na mnohé veci ťažko zadá zvyknúť, <laughs> ale <átom> nevynímajúc. <laughs> Dobre. Dobre. <laughs> ale naozaj tu tiež platí, že čím ideme severnejšie alebo do tých vikivovejších vy alebo chladnejších oblastí, tak tam mm -hmm. na zimu sa s tým treba nejakým spôsobom pripraviť a naplánovať si nejaké zazimovanie. Takže Prezal, tiež to teda nejakou to bublinkovou fóliou. Tu na, na, juhu menej, alebo možno, Aho? alebo vieme ísť do toho rizika, ale na sever by som to možno naiskoval. tam doslova to netreba, že zafolívali, ale mm -hmm. doslova odložiť mm -hmm. do nejakej miestnosti, lebo Proste tá prevencia je dôležitá, to chceme listuň, môžeme, ale ano, treba s tomu ano, pomôcť. Tomu ja to pomôcť. poviem tak, že ak sa to nikomu páči, je to veľmi pekné a je to veľmi pekná črepníková, nádobová rastlina ale určite by som tiež neriskoval sa to do voľnej pôdy, dokonca ani tu na juhu. Pretože, ani na juhu ešte? Pretože ne? môže byť, že 5 rokov, 5 rokov je to v poriadku a potom... Presne, a potom zima. 6. rok a prídeme o celú krásnu rastlinu, čo by bola škoda za tie roky, pretože on znesie krátkodobo tú 0, minus 1, dokonca aj minus 5. Veľmi krátkodobo to zniesie. aj keď je taký rozkonárený. Ale ako máme jednu noc, kde bude minus 10 alebo minus 8 stačí, tak máme, už... máme, po ňom. Máme po ňom. Čiže uh -huh. on krátkodobo aj to, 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 ten pokles pod tú nulu znesie. Ale povedzme sa otvorene, nemá prečo znášať hĺbšiu minusovú teplotu, lebo v jeho, lebo domovine, jeho pôvodne... v jeho domovine je najväčšia zima okolo nuly treba, hej, áno. možno Minus, minus 1, minus 2. A, a týmto záslov, čiže on není nejako nastavený a prispôsobený na nejaké mrazy, sa hovorí, že už po nejakých plus 10, plus 5 ho treba nejako začať ukladať. A moji rodičia e, celé roky mali veľmi krásne olandre, vo veľkých nádobách a dokonca tuto na juhozápade našej krajiny a stále to pracne ukladali, ukladali. Do, do... stále, mm, sa, hej, s stále hrali, sa s tým hrali... Ne? až do okamihu, keď to narastlo do takých rozmerov, že už naozaj sa s tým nejako nedalo manipulovať, tak vtedy to oželili. Ale celé roky im to bolo radosť a mali krásne kvítnúce. rúžové, biele, také tie šarlatové, červené. Mm, čiže mm, veľmi pekné no, farby výrazné, naozaj krásne. To je to, že to je niečo za niečo, proste, že naozaj cez to leto to dokáže naozaj sa odviačiť, veľmi intenzívne kvitne, potrebuje to možno maličko vody. Ale zase na zimu s tým je to trochu starosti. Mm -hmm. Dobre, takže oleandre tiež sa tu dajú, ale tak na juhozápade. Na sever, na sever by sme to nedali. A čo by sme dali na sever miesto tých oleandrov? Lebo tie oleandre sú také, keď sa teda zadaria, také mohutné, veľmi pekne kvitnú, celé také tie kaskády kvetov. Čo by sme dali treba s oravcom alebo naliptou, aby mali takú peknú radosť z leta, ako máme my tu dole na ako nádobovú rastlinu? Alebo do um, nádobovú, nádobovú. Tak ja si myslím, že tie nádobové, ktoré u nás fungujú, fungujú aj tam, len tam je tá, tá obdobie, kedy si môžu užiť kratšie, uh. musia ich schovať skôr a musia ich vyťahovať neskôr. Ale ten princíp platí, lebo keď tam vystúpa tiež teplota v tom lete, aspoň na 20 stupňov, tak tie rastlinky prosperujú, je, že mm. už tam majú už dnes 25, aj 30 bežne. Čiže, majú, majú častejšie, no. majú aj Ono sa dá no, tak... povedať, že to kratšie obdobie, to vegetačného, takéj také tej pohody, možno majú ešte podmienky ako tu na juhu, lebo teplota nie je ešte taká vysoká a je tam oveľa viac rážok vlastne. Čiže mm -hmm. je síce kratšie, ale možno, že... Ale intenzívnejšie. A, Te tie vody tam viacej, to ja kedy si bolo u nás. Kedy si u nás, keď 25 rokmi v lete došli uh, nejaké uh, zrážky denné 5 minútové, každý deň na 5 minút sprchlo a potom sa zase vyčasilo, vzduch bol čistý jasný. a mohli sme pokojne pokračovať v kúpaní sa napríklad. takže uh -huh. To už dneska je len <súdň> <súdň> bohužia spomienka, ale na, toto ára. ešte na, to, na, týchto vyšších oblastech platí, proste, že to leto je tam nie také horúce ako tu, Sice stále teplejšie a teplejšie, ale je tam, aj je tam vláha, takže tie podmienky možno v kratšom časom úseku lepšie ako tu na juhu, doslova. Mm -hmm. mm. Spomínali ste zrážky aj, aj v tom predchádzajúcom, čo sme sa bavili, takže so zrážkami nejaký problém alebo že zrážky sú nie na takej veľkej ploche, ako sme boli zvyknutí. Čo môžem ja urobiť v záhrade, aby som, keď teda prší, aby som si tú dažďovú vodu nejakým spôsobom zobral do zásoby a potom, keď ju bude treba, tak pomaličky distribuoval. To je jedna otázka. A druhá, ako ju distribuovať, keď si nechcem uh, posilňovať a ako, ako to doniesť každej tej rastrine, aby ako tak prospieval. Ja by som tak akože generálne odpovedal na to, že... No. Že ono, sa, ono sa to dá ako keby sklbiť do, dokonca, no. že sú rôzne možnosti. Ak teda jedna samostatná kapitola je zberať tú dažďovú vodu ako do nejakých tankov alebo nádob, to, to je samo o sebe. Hej, ale to myslíš také tie pod povrchové alebo také barely nejaké? Našim slide aj, aj aj hej? Tých možností je strašne veľa. To je samostatná kapitola. Proste ju e, prvú plánovú v uh -huh. zberať, zadržiavať. Ano. To je jedna možnosť. Ono sa tomu hovorí vlastne, teraz je to také podporované aj, aj, aj aj vlastne všeobecne, také tie vodozadržné opatrenia. Sú rôzne, vypísané rôzne programy. Obce, aby vytvorali programy a možnosti na vytvorenie za vodozadržných opatrení, pretože naozaj vedia, že tej vody z toho sa dá naozaj pracovať a keď sa nezadrží, to je možno to najhoršie, čo môžeme urobiť, neurobiť nič. nič. Akékoľvek opatrenie, nielen na úrovni obci, ale proste ľudí, ak môžu čokoľvek zadržať, lebo vždycky tá voda steče pomalšie, ak má nejaké prekážky, ak Aho. má nejaké zábrany, ak má nejaké valy alebo nejaké zbierne uh -huh. nádoby, uh -huh. či už povrchové alebo povrchové, uh -huh. vždycky sa voda, keď sa zadrží, podrží, pomôže tomu, tomu prostrediu. Uh -huh. A druhý okruh alebo druhá oblasť je presne tak, ktorú už Fancy Charge načrtol, je urobiť niečo preto, aby tá voda možno neotekla z toho pôvodného profilu. Čiže tá Aho. prvá je naozaj zadržovať ju priamo do nádob a druhá je urobiť niečo, a teraz poviem konkrétne čo zapracovať do podného profilu. Napríklad vyspadol si správne ten, ten, tú záhradu, hej, mm -hmm. aby to neoteklo len tak Boha. Bude na Boha. Boha. Prijavšom urobiť si dažďovú záhradu, ktorá vlastne bude na najnižšom, na najnižšom, bode, kde tá voda siakne, rastliny, ktoré milujú tú vodu, si ju užijú mm -hmm. a ešte dlho zostane v podnom profile. Mm -hmm. a, a, plus... a, prepáč, a nebudú tam komáre? Ak tam bude krátko tá vodná hladina, 2-3 dní, tak určite, určite to nestihnú. Dobre. A, a potom po tretie, Zapracovať do tej pôdy treba z organiku. Organiku z vlastne záhrady. Ak vyrubeme nejakú starú čerešňu nemusíme to rovno hneď spáliť a zase pumpovať do vzdušia CO2, ale môžeme si ho napíliť, isté, že môžeme si aj nejaké tie špalíky použiť do, nejaké, do nejakého, nejakého oheňa, alebo do uh -huh. kozuba, tie najjemnejšie môžeme dať do kompostu a tie veľké kusy môžeme zakopať do pôdneho profilu, tam budú pomaly práchnivieť, budú sa rozkladať, uh -huh. ale roky rokuce budú pôsobiť ako obrovská špongia, ktorá keď bude veľa dažďa, nasaje do vodu a potom pomaličku bude púšťať tým rastlinkám. Uh -huh. Toto som sa chcela spýtať. Veľa ľudí si myslí, že keď je takéto drevo, hej, že ono vlastne tú vodu nevsiakne do seba alebo neabsorbuje. A ty tu teraz hovoríš, že vlastne to bude pomaličky prachne a bude tú vodu na, ako keby načerpávať do seba a udržiavať. Čerstvý špálik, čerstvý kmeň, jasne, že nie. No, ono musí, ono sa musí, to musí byť také úzuka natrávené. Uh -huh. Ale po x rokoch, keď už dospie do istého štádia nejakého rozkladu, tak svojím spôsobom tú vodu bude stále, alebo teda bude ešte dlho. Ano. A zďaleka to nie je jediná vec. V rámci toho bodu 3 tých možností je ešte viacej. No. Sú rôzne pôdy na báze ílov, ktoré dokážu keď je tej vody prebytok, nasať tú vodu do seba, mm -hmm. zväčša svoj objem síce Áno. a stanú sa z nich také gelové, ako keby častice tej pôdy, ale ten gel má jednu výbornú výhodu. Keď potom príde dlhé obdobie sucha. tak tá pomalič... voda je tam stále uskladnená a teraz nás si vie z, z toho gelu tú vodu vyťahnuť na, na základe osmózy. Čiže ona nedifunduje Á... tá voda do len preto, že už je suchý. Áno. Ona sa tam drží a rastlina si ale vie vyťahnuť, potrebuje na to nejakú energiu, sama tá voda sa nestratí. Čiže toto je tiež na takej tej mikroúrovni možnosť, ako to vodu zadržiavať. Tých úrovní je strašne veľa. A toto, čo si hovoril, to treba nejakým spôsobom v úvodzovkách zakopať do tej pôdy. Ano, ano. Aha, dobre. Tých úrovní je strašne veľa a toto je presne to, čo môže robiť každý záhradkár. Nemusíme robiť nejaké masívne, ale, ale presne aj toto má význam, čo Vranček povedal v rámci dediny. Samozrejme, tu sú ale opatrenia, ale sa na to, čo môže robiť v tých záradách. A toto hey, je to, čo môže robiť v tých záradách. Čiže jedna skupina je, že môžeme si priamo. Ďalšie môžeme robiť niečo preto, aby sme tú pôdu udržali v tom pôdnom profile na našej záhrade mm -hmm. čo najdlhšie. Mm -hmm. A tým pádom je vyriešená aj tá duračastá otázka, že ako ju distribuovať. Alô, no nemusíme ju distribuovať. Keď ju máme v tom pôdnom profile, už je rozdistribuovaná alô, ale... naj... rovnomernejšie, ako len môže byť. Hej. No? Takže žiadna kvapková zavlaha, žiadne takéto... To je zase ďalšie. Ale ale, to, to je iné, ale to, iné, ale to, iné. to Aj to má svoj význam. to je tiež súčasťou tohto, tohto väčšieho systému. Ja len poviem, že napríklad je taká stará tehla dokáže absorbovať vodu a podržať vodu v hode v zemi. Zemi neškodí a hovorí sa, že do 36% vie nasať vodu do svoho, svojho, objemu. Čiže obyčajná tiež drevená tehla, stará dokáže, Palená. keď ju zapracujeme do zeme, hovorím, Zálemaj. nepôsobí v tej zemi nejako ale chemicky, ale pomôže. Ale pomôže, pom <laughs> že akože nebudeme stavať. <laughs> no, múr. Celé múriky, no, budeme celé Že, ešte sa pri betónu nebe, nechúdaj, pod, pod povrchom. betón ne, to, je, to je to je tá prírodzená v podstate de facto forma, ako keby tie tely tu, vyskytujú a proste sú tu. Ale keď poviem k tej, k tej, k tej tých, tých systémov, ktoré sú vodozadržné, tak v podstate ja len poviem tu, tu tak len preobraz. To je veľkosť špendlíkové hlavičky, sa napije tak vodou, že je to ako, ako na palci proste. Taký objem to dokáže niekoľko násobne väčšie nasať. Ilovité častice. Je o ktorých ilovité som častice, áno. A to sa uh -huh. postup, postupne uvoľňuje. Čiže Aj. naozaj tá vodozadržnosť je obrovská. A to uvoľňovanie vody v tých... Ono je to vždy také, že keď nejaké obdobie dažde, potom bude obdobie suchá. Sucha, a veľmi dôležité hej. potom preto, aby tá zásoba vody tam bola, pre obdobie sucha. lebo tie rastliny nemajú už in, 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 inú možnosť napríklad sa ochladiť, ako som výmeny tej výmeny vody, vody, ktorú si vedia na zo spodu. Ale mm -hmm. veľa spravíme naozaj aj tú výsadbu, hej, že nerobíme <coughs> treba, že, že smerom nadol, bo, po, ako keby po tej... O, po spálnici. áno, ale robíme po hlavne, a Hlavne ale robíme zmiešané, či už v záhončekoch, zeleninku, alebo aj trvalky. Čím pestrešia sme, tým lepšie. この majú rôzne druhy koreňov, aj sa sami seba dotknú, vytvoria taký zápoj. Mm -hmm. a ak nie sú ešte zapojení, lebo naozaj ten prvý rok nemá byť prečo, no, ja ja sa ako keď to tam zasadíš, to chvíľu to trvá. Tak, teda tak, treba nástelku. Nástielku, nástielku, chráni pôdu pred prísuškom, chráni pôdu pred eróziou, mm -hmm. aj pred tou veternou, lebo častokrát, keď aj nie je veľmi, že páli slnko, ale fúka. Ale, ale, fúka a to oberá ale... ovlahu, nielen pôdu, ale aj rastliny. rastliny čiže, rastlina, čiže aj tam tá spotreba potom vody, vody stúpa. Čiže mm -hmm. aj ten, ten vietor zadržať veľkými krami alebo takými kvázvetrolámi, že si urobíme pozíciu, ktorá je pohľadovo pekná, lebo to je to, je to čo vidíme na prvý pohľad, Jasne. ale ale v istých momentoch, ako keby robí bariéru, nemusí to robiť prvoplánovú tú bariéru, tá kompozícia. Môže v istom príhľade, keď sa pozrieme z toho úhla, tak sa to spojí mm -hmm. práve v tom smere prevádzacích vetrov hej, a chráni a rozbije to a, rozbie to, rozbie to, a, to. a mm -hmm. stráti ten vietor tú silu ale a, tá kompozícia, čo je priamo pred nami, vlastne za tú bariéru už je chránená. Mm -hmm. No toto, čo všetko hovoríte, to chce aj od tých, ktorí si tú záhradu zakladajú, že si, že si nechajú nejakým spôsobom poradiť. Hej? A že nejdú tvrdohlavo po svojom, ale ja to chcem mať takto a žena povedala, že to chcem mať takto. Počúvajú vás, keď chodíte a vyjavia vám svoje predstavy a na vás vidie, že ha, alebo si poviete, že no nie je to zlé, ale takto by to bolo lepšie. <laughs> Ako naozaj veľká skupina ľudí je taká, že si to budú byť po svojom a je s tým výsledkom spokojných. Zopre takých, ktorí, ak sa dá, že, že že proste zistia, že nebolo to úplne to rekové. Sú ľudia, ktorí viackrát po sebe a niekoľko rokov sa s tým boria a potom naozaj priznajú, že asi to chceme pohľad nejakého odborníka. A nie je to o to, že by sme sa my pretlačali. My sa snažíme tomu systému dať nejaký zmysel alebo logiku tomu, prečo veci riešime tak, ako riešime, ale, prečo ich tak, ako riešime. No, lebo sveti, tých, prečo to tak tých alg algoritmov a tých skúseností naozaj už je mnoho a dokážeme do, sa s nimi odňa podeliť, dokážeme ich komunikovať. Nevždy to teda padne na vrodnú pôdu, ale tam, kde sa semienko zaseje, tak tam sa to chytia. Tam už dáte pochybnosť, hej. To nám niekedy stačí, hlavy <laughs> no, <veď, áno, laughs> a proste áno, ľudia áno, to myšľajú, presne, Lebo stačí, naozaj len, stačí, že mnohokrát len spochybníme taký nejaký nesprávny úzus alebo zvyklosť. Alebo stačí, keď sa opýtate, že a myslíte, že to... niekedy je tak, niekedy to, to stačí. Zdomacím, ale nie vzlom, samozrejme, snažíme sa, snažíme, sa, sa, ich, snažíme sa, im pomôcť, ale no. nedá sa to pomôcť na silu. Možno skôr tak úsmevne a možno tak občas ľudí tak, ako sa aj, že zabudiť, zebudiť, uh -huh. aby, aby, to, aby to vnímali ako, že to je seriózna vec, lebo naozaj netreba, to, netreba ten segment podceňovať. Je to, veľa v ňom vieme spraviť a no, tie teploty, tá voda, ten vietor nám nedá spať. Proste, proste on tu bude stále, stále intenzívnejší, stále. stále tie výkyvy budú väčšie, čiže uh -huh. ten problém sa bude stále viac a viac odhalovať. Uh -huh. Čím viac ľudí do toho zapojíme, zaangažujeme, tak naozaj každým to svojom malou trošku môže tomu pomôcť, uh -huh. aby tá celková... tá aspoň na Slovensku, tá, tá, ten dopad bol čo najnižší samozrejme mm. a tým pádom pomôžeme tým lasinám a zase sa na to vráti tých lasinám späť. Čiž, či už v tom kvitnutí alebo v tej, Aj, úrode. v tej úrode. Je Aj. pravda, že tí ľudia majú svoje predstavy, to musíme vnímať ako prvé, vždy keď príjme niekde na obhľadku alebo komunikujeme tú záhradu, tak oni samozrejme, mnohí sú zlatí dajú si poradiť, ale majú svoje predstavy, z toho musíme vychádzať, je to jeden z limitov. Dobre, otázka. Na základe čoho tie predstavy si vytvárajú. Že boli niekde na dovolenke a videli, ja neviem, nejaké francúzske záhrady, vec... ako také pravouhle, alebo nejakú takú voľnú anglickú záhradu, alebo... Jedna vec sú ich sny a estetické nejaké videnie, no. druhá vec sú ich potreby, hej. Ale niekedy to je o nejakých stereotypov, ktoré tu prevládajú. Poviem príklad. Malá záhrada a trvajú na tom, aby tam bol trávnik. A my sa ich pýtame, dobre, a <laughs> čo teda, aký máte zámer? Čo budete na tej záhrade robiť? Čo, čo, ty, čo budete ja rať? No. Budú álo, čo tu robiť? futbalové šampionáty, alebo tu budete no. mať nejaký veľký Počkaj, piknik? Počkaj, malá záhrada, myslíš, koľko metrov štvorcových? Naozaj pár, možno dvojárová. Aha, áno, minimálne, minimálne, aj, aj, menej, ale, aj, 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 aj menej, ale veľká terasa. To je presne ten priestor, kde môžu, ako keby to je v poriadku. Mm -hmm. Tam to je tá pobytová časť. Tam sa budú hýbať, zvyšok tým pádom nie je nevyhnutne potrebný e, trávnik, ak tam nebudú nejaké aktivity typu badminton alebo hry s deťmi Álo, alebo futbal. Aj dospelí ľudia Álo. nemajú deti a predsa treba na trávniku. Tak si pýtame prečo. Prečo? No lebo však trávnik. A ešte sú schopní predeliť pás, ktorý má 3 metre na polovicu, že túto metru 2 metre trávnik a metra ako keby záhonček. Pozdĺžne ho ešte predelia. Čiže Takéto, aj také, s takýmto bojujeme, inštitulujeme trpezlivo. Pozrite sa, vy tu máte krásnu veľkú terasu, tu budete stolovať, s priateľmi. Ak nemáte v pláne nejaké aktivity športové, áno. tak môžete si tú záhradu užiť, ako majú japonci záhrady, že, že áno, ako 2D obraz. Že si proste, môže to byť pestré, môže to byť plné, môže to byť dokonca tieň, dokonca aj nejaký ten strom. Vás to bude veľmi príjemne sedieť, ale naplníme to zelenou, bez trávnika. Ano. Buď bude riešenie, že s trávnikom, ale potom to nebude nič iné, len nejaká líniovka alebo uh -huh. nejaké ohradenie uh -huh. okolo, lebo je to teda uh -huh. v intraviláne. Alebo dajte sa trávnika a budete mať naozaj pestro džunglu okolo svojej terasy. Uh -huh. Že možno objektívne zmenšíme ten priestor tej záhrady, ale bude mať zmysel. Ale možno majú pocit, že trávnik sa ľahšie udržuje, čo je teda podľa mňa je, je to hlúpo, <sík> lebo na to, na to, ten pekný trávnik, aby bol, tak tomu sa treba tiež venovať, a, aby tam niečo nerastlo, čo nemá. A zase toto zelené, možno, že majú pocit, že čo budú robiť s tým lístím, keď to spadne a, čo to, a bude to na jeseň holé alebo, alebo a v zime si to holé, rozumie. Alebo nebudete tam vedieť vstúpiť a čo z toho, ale budete tam vystúpiť, stále to bude pochodné, ale nebudete mať dôvod tam vstupovať. týmto, asi ešte bojovať budeme, pretože naozaj ten trávnik je Nechcem povedať, že najnáročnejšia plocha na údržbu. Hej. Každý týždeň sa tomu treba venovať. Treba, levovať, no treba to polievať. Čiže kvôli tomu, minimálne kvôli tomu Pojevať, to treba založiť hnoviť. systém, To no, ktorý není samozrejme lacný. lacný a treba to hnojiť a tým pádom, keď sa to polieva hnojí, to rastie, tým pádom áno, to treba kosiť. Treba kosiť. Čiže no. tu sa bavíme o týždeň čo týždeň nejakej údržbe sobotu do obeda alebo sobotu versus nejaký jesenný rez, kytnúcich krov, ktoré si zase za, za nosím a mám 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 isté a stále to nemá rovnováhu, stále neprevažuje to, to, to rácie proste, ale mm. okej, OK, no tak nikto sa ten trávnik má tak bude mať. Hej. Tie, tie zahrady, kedy bol, kedy bol, veľká plocha trávnika, na to bol nastavený založovací systém, potom sa sem tam do, po obvode vysadili tuje. Vysad, vysad, tujky a bubky sa sa... To už, no. hovorím, naozaj, aspoň <laughs> sa týka nás, je to už za nami proste takéto veci už neriešime. A mno, no, na, na mnohom sme volaní, kde to tak presne takto bolo urobené a ľudia a sú není mňa, s tým, necítia sa tam dobre, no. to zmeniť, sú tam farby proste, lebo Aha. je to celé studené, studené, zeleno, zelené a nie je to nič, čo by im pridalo na nekom dobrom pocite mm -hmm. domova napríklad. Mm -hmm. A častý, častá požiadavka je, my chceme záhradu, ktorá nebude náročná na údržbu, takže chceme čo najviac trávnika. A, vysvetlíme, ale to je nezmysel. Trávnik musíte na týždennej báze minimálne kosiť, kosiť. na dennej báze zalievať, keď ano, je teda horúčava, na ročnej báze dvakrát prerezať, Álo? musíte ho raz za čas aj prevzdušniť, mm -hmm. musíte proste okolo neho behať, je tam kopec biomasy, do, to nemlátom, hnojť fúrbeh, furt to nemlátom. Je, je, je to veľmi ako keby taký mono, taký, nie, nie je to pestrý systém, je to mo, taký mono tematický systém v podstate, čiže nevyvážený, nerovnovážený systém, do ktorého musíte, Dala ktorý vyžaduje najviac vstupov, najviac mm -hmm. vášho času, najviac energie, najviac peniazy koniec koncov, radšej, vravím, uberme a dajme nejaký krásny rozlohly záhon trvaliek. Stačí uh -huh. iba na jar, pred, v predjari zrezať, a aby sa rozrástli hej, a, a potom niečo ešte počas sezóny, a... aby sa obnovilo kvitnutie. ale nič len jarný rez a nejaké to prihnojenie a máte prosto krásnu prirodzenú plochu, kde to žije, kde sú motýle, čmeliaké včielky. Je to oveľa krajšie, prirodzenejšie a to zďaleka to nevyžaduje toľko potom... to vstupov, hej. minimum vstupov to vyžaduje. Alebo sa snažíme komunikovať v podstate tie plochy ako formou lúčky. To znamená, že, uh -huh. natýka, že, tie, uh -huh. poviem, že stred a sever, keď sa bavíme o travniku, tak stále v podstate vidia takú lúčku. Čiže ano, naozaj, ano. naozaj, v tom prípade je, je to nízko udržbová záležitosť, ano, je, je to vec, ktorá teraz naozaj funguje, ktorá sa teraz chytá a zmá, doslova ľudia to doslova pýtajú, uh -huh. pretože je tam tá diverzita, kvitne to, netreba to naozaj to, toľko sa to starať, netreba to toľko polievať. A je to priestor, ktorý naozaj nám dokáže, okrem teda, keď nechceme záhon ak chceme mať nejakú vysvíclenú plochu, nám to dokáže naozaj dať ten pocit toho, tej pestrosti. a mm -hmm. Je tam aj život, sú tam opalovače, sú tam motýle, takže naozaj je to niečo, čo si možno pamätáme tak idyllicky, že ako ten trávnik pridome má vyzerať. To vyzeralo, hej, no. hej ako, ako to kedysi vyzeralo Udobičky. a chceme, aby, no. to, aby to tak vyzeralo. Dobre, aby som sa vrátila na začiatok. Robíte to dlho, máte prejdené záhrady od Záhoria až po niekde severovýchod Slovenska. Povedali ste mi, že, že fakt pozorujete, že sa to u nás na Slovensku trošku, niekde trošku, niekde viac mení. Hej? A keby ste vy mali fakt nejakú veľkú plochu, že tam ešte nič nie je a chceli by po vás to, že urobiť to tak, aby to vydržalo aj sucho, aj slnko, aj vysokú vlhkosť. Čo by ste tam dali? vy ako odborníci fachmani. No, hovoríme teraz o okrasnej časti záhrady? O alebo krás, nie, o okrasnej časti záhrady. Také, aby, keď, aby to bolo vidno od ulice, že, to je, že popáše sa mi zrak na tom, že je to pestré, že to je, uh, že to je také veselé, svieže, stále svieže, niečo tam stále kvitne. Ja tam sedím, mačka na, na kolenách a zdravím okolo idúci. Čiže... Bez toho, aby som niečo robila. Čiže hovoríme Až o predzáhradke. Okay. No jednoznačne, naplní to trvalkami. Nejaký pekný viackmeň, ale, ale... alebo pokojne aj takéto Lízatko na paličke strom, pretože to sú stromy, ktoré sú vlastne Lízatko na paličke, to myslíš taký ten kmienok a tu áno, áno, to hore niekto. To sa sú... tak volá lízatko na. Nie, to je tak pe no nazývame. to tak pejoratívne nazývame. To je to sú stromy, ktoré sú koncipované do úličnej zelene, lebo tam musia mať isté parametre, musí tam byť nejaká podchodná výška, musí mať upratanú, úzku upratanú korunu, lebo sú tam budovy a tak bude ďalej, takže to má svoj veľký význam. Uh -huh. Ale ak to použijeme v malé predzáradke, je to taký celkom pekný, je to taká vertikála, je to taký celkom uprataný pekný prvok, ktorý netreba nejako obospodarovať. Zmysel. Lebo ľudia často hovoria, nechcem to striať, nechcem to, nechcem nech na to. No ale niečo z toho musí urobiť, čak to isté, musí... ale tá ktorú? korunka si prirodzene drží tvár. Dobre. To je na tomto príjemné, to že mňa, nemusím, je, to taká no, A, veď, to hovoria, len, to, hovoria to, hovoria, mnohí, preto, preto je to toto výhodné, ako keby mať <laughs> aj, aj takéto niečo v záhradke, lebo nikto nechce striať, ja chce mať predsa len nejaký geometrický pravidelný tvar. Je to ale ako keby protiváha tomu mocnému stromu, ktorý je síce rozkonaraný, rozhraný, ale sa poskytuje úrodu. Čiže toto je dosť kompilát. Toto, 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 to je dokonca z troch častí, tam je podpník, kmeň a ešte aj, aj korunka. korunka. Čiže buď toto, alebo ten viacmeň, ktorý zase nie je vždycky riešením do všetkého, lebo do malého priestoru tam berie priestor a nedá sa okolo tak prejsť, ale toto to by mohlo byť. A hovorím, trvalky, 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 aký tam veľa vody odrenážovať, ak to je slnečné, tak si tam môžeme aj úplne všetko, echnácei, môžeme sa dať kvôli tie floxy, jarné aj jesenné, môžu tam byť veternice, môžu tam byť ja neviem, kocúrníky, levandule, mm -hmm. čokoľvek. Zaučen... Šalvie, Treba to je dôležité. Veronika Stra, no, Veroniky, mm -hmm. to máme veľmi radi. Železníky, železníky je veľmi mm -hmm. vďačný. On sa to môžne, sú tie verbeny? Áno, Verbená. on sa mohutne pre, presieva, čiže on, on na, naozaj vytvorí taký ten, ten zápoj veľmi rýchlo. Určite by som tam nevynechal, alebo určite by som dal aj pivonky to mám veľmi rád. Ktoré drevita alebo klasické? Jedna by, mohla byť, som nezáleží, jedná no? by som mohla byť aspoň jedna, drevita. Tá mm. vytvorí takú mohutnú kostru, ale, ale, ale tak, tie, ale tie hej, no? byliné, no? no. poskytujú úžasný. No a potom rúže, nebolo by som sa rúži. Ja viem, že ako rúže sú veľmi ďačne v tom, že oni vedia sa nakombinovať tak, že už teraz dokážu začať kvitnúť od 2 no. 3 týždne, čiže už máj máme nejaký, nejaký ten kvet a až do prvých mrazov, do prvého do prvého snehu. Nenadarmo sú kráľovné ten. A vydržia ten úpek, vydržia vydržia proste aj tú nepohodu a dokážu ten, poho ten efekt poskytnúť, uh -huh. toho kvítnutia neunávneho, keď im teraz priebežne očíkávame uh -huh. Samozrejme veľmi dôležitá tá orientácia na slnko a práca s tieňom. Ak nám budova poskytuje nejaký tieň, tak už rozdeľujeme rastlinky, ktoré majú radi slnečko, ktoré uh -huh. majú radi tieň, ktoré majú radi polotieň, lebo tá práca je naozaj veľmi dôležitá aj aj sedí sa lepšie s mačičkou na kolenách v tieni, ako na čísom slnečku. <Ano, my voľmi. skrý> Niekoľko hodín. Tak, <šli> Preto to lizetko <tulissiatko> na paličke. <shli> Jasné, aby to až pon trošku nedalo, hej? Tak. Dobre, ale v každom prípade rešpektovať to, že podmienky na Slovensku sa menia a že nám naozaj nezostáva nič iné, len sa tomu prispôsobiť, aby sme stále ešte z tých našich, ako vy hovoríte, predzahrad mali mali radosť a nie iba, že zás musím spolievať polievať, zás musím ísť Bolo by pošetile to ignorovať, že sa teda mení. Snažíme sa vlastne aj druhovo vlastne vyberať také odolnejšie druhy, ktoré sa stále vyvíjajú, vymýšľajú, proste tam sa šlachtia a napredujú sa aj v, tom, v, tomto smere. Čiže to je jedna vec, že druhová, vlastne druhový výber, ale vlastne som uh -huh. tá podpora pri tom sadení, tá technológia proste. Uh -huh. huby, proste nejaké tie komponenty, ano. vylepšovače pôdy, odľahčovače pôdy a samozrejme treba to aj hnojiť, aby sme naozaj v tých, hlavných tých hlavne v tých výkyvoch tým lasinkám pomohli. A nástielka. A nástelka. A... a nástelka. Konec, končí to na a pravidelná závlažovanie. Preto o tom závlažovaní, o tej klapkovej závlaje ono to nie je nejaký, nejaký nadkomfort, dneska to v podstate už nevyhnutnosť, no, mm, ale dá sa povedať, že OK, že kedysi, keď pred mnohými rokmi, desiatimi trebars, to bolo tak na 2 na tri roky, potom to vypnite, už to rastlinky nepotrebujú. Uh -huh. Ale to počasie bolo relatívne také, že kontinuálne, uh -huh. keď uh -huh. leto, bolo leto, bolo leto, bolo teplejšie, uh -huh. noci sa troška chladilo, boli nejaké zrážky, uh -huh. dneska sú také vykyvy, že potrebujete ten zavlažovací systém v dňoch alebo týždňoch toho vykyvu, uh -huh. aj keď sú tie rastlinky rozastené, tak niekedy im proste zavlažiť tú ktorú tam máte natiahnutú, ale máte ju už možno vypnutú, lebo naozaj tú vodu potrebujú, aby vôbec... neža, prežili vôbec komfortne a prežili tú zimu. No. No, je, to, tak... je, to systematické opatrenie, ktoré nám naozaj uľahčí to posilňovanie. To po, a to, to, posilňovanie, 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 posilňovanie. Kľudne, posilňovanie kľudne do posilňovní. Hej, <laughs> hej. <laughs> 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 tak budem môcť posedávať bez toho, aby som posilňovala. Hej? Do sa ti dute. bude mať iba ručičku na vypínačí. <laughs> jo, chlapci, s vami by sa veľmi dlho a veľmi dobre rozprávalo. Ale v každom prípade, rešpektovať to, že sa to tu mení, uh, snažiť sa udržať vodu v prírode a v záhrade, hej, a dávať také rastliny alebo také kríky, alebo neviem, ako to vyvo vyvoláte, ktoré uh, budú schopné odolať všetkému, čo nás tu nebojovať vlastne čaká. Nebojovať s prírodou, nebojovať s tým, pretože to, čo my chceme, je len jedna, jedna skupina, jedna množina prvkov, ktoré musíme vzadať do úvahy. Mm -hmm. To riešenie konečne je nakoniec prienik rôznych skupín prvkov, čiže aj tých povieternostných vplyvov, aj tých možných druhov, ktoré môžeme použiť. A ten prienik je to, čo nám zaručí, že dlhodobo sa budeme tešiť zo no. záhradky. Lebo môžeme robiť na jednu sezónu, ale, môže to byť aj... ale my chceme, aby to Hej. bolo dlhodobé, čiže nech nás tešia aj 20 rokov. To, o to no. nám Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Veľmi radi. Toto boli moji dnešní hostia, pani pán Čurda a pán Lašák. A rozprávali sme sa v 24 podkázach počasia a klíme, ako urobiť záhradu tak, že rešpektuje klimatické zmeny a prináša nám radosť.